Zdravím vás všetkých. Môže fungovať automatizácia v práci advokátov? Mnohí si poviete, že nie a že je to hlúposť. Avšak aj právnické alebo advokátske služby sa dajú zautomatizovať, teda aspoň tá ich nudná administratívna časť, opakujúce sa administratívne úlohy. AI nahradí množstvo povolaní a dotkne sa každého vedomostného pracovníka, či už vo väčšej alebo menšej miere, ale určite áno. Môžete sa tomu brániť a na AI nadávať, alebo sa môžete prispôsobiť a využiť ju vo svoj prospech. Určite sa nájde kopa z vás právnikov, ktorí si poviete, že vás sa to netýka. AI nepôjde za vás na pojednávanie a nebude zastupovať vášho klienta v súdnych sporoch. To je síce pravda, avšak kopa vašej práce je administratívna rutina, ktorú AI zvládne násobne rýchlejšie a efektívnejšie ako vy. Ja som obchodník, online marketér, SEO špecialista, web analytik a mnoho ďalších rolí, ktoré ako podnikateľ v oblasti online marketingu zastávam. Sú to všetko vysoko kvalifikované činnosti, ktoré AI zvládne rovnako dobre, ak nie lepšie, a za neporovnateľne rýchlejší čas. Napríklad taká online stratégia. Príprava je pre človeka časovo a vedomostne náročná činnosť. A fakturujeme za ňu aj niekoľko tisíc eur. AI dokáže pripraviť online stratégiu pri kvalitnom zadaní za pár sekúnd. Samozrejme, potom prichádza pridaná hodnota marketéra, aby ju prispôsobil presne na potreby a mieru daného klienta. Ale príprava takejto stratégie s pomocou AI sa dá urobiť oveľa rýchlejšie a efektívnejšie. A toto sa týka všetkej vedomostnej práce. Nehovorím, že AI to všetko spraví za nás a už vôbec nie, že to urobí sama. Mimochodom, to je jedna z najčastejších chýb ľudí, keď skúšajú dať niečo urobiť AI a očakávajú, že to všetko urobí sama a bez poriadneho zadania. Ale AI a automatizácia všeobecne vám dokáže pomôcť zvládnuť vaše úlohy, hoci vysoko kvalifikované, za zlomok času a teda oveľa efektívnejšie a kvalitnejšie, ako keby ste to robili sami, len treba vedieť ako na to. A úprimne, všetci vedomostní pracovníci predávame svoj čas, takže aj v právnickej praxi platí, že čas sú peniaze. Už i vďaka jednoduchej automatizácii nudných a opakujúcich sa administratívnych úloh, hoci stále bez použitia AI, viete ušetriť aj týždne svojej práce počas roka. Ukážem vám ako. Pre našu klientku, advokátku, sme jednoduchou automatizáciou nudných opakujúcich sa administratívnych úloh ušetrili zhruba 2,5 týždňa práce počas roka. A to je už niečo. Sú to napríklad 2 týždne super dovolenky bez toho, aby ste obhospodárili menej klientov počas roka, alebo 14 dní krát 7,5 hodiny pracovného času, krát 50 až 100 eur na hodinu podľa vášho sadzobníka, to je približne 5 až 10 tisíc eur zarobených navyše počas roka. Alebo 2 týždne práce vášho asistenta, koncipienta menej a tým pádom šetrené peniaze. Urobte si svoju matematiku. A to išlo iba o jednoduchú automatizáciu využitím Microsoft Office 365 bez akéhokoľvek použitia AI. Nehovoriac o tom, koľko ďalšieho času vieme ušetriť zapojením AI do ďalších našich činností, ktoré robíme. Aké problémy viete vyriešiť automatizáciou? Počas dňa trávite veľa času opakovanými administratívnymi úkonmi. Prijatie každého nového klienta znamená približne 30 minút administratívnej práce, ktorá nemá žiadnu pridanú hodnotu. Zakladáte nový spis, hlavičku šanonu, zápis úvodného stretnutia s klientom, plná moc a vpisovanie všetkých údajov do každého dokumentu alebo kopírovanie medzi jednotlivými dokumentmi na presné políčko, kde daný údaj má byť. Nová zmluva, nekonečné vpisovanie údajov klienta do hlavičky, multistrany a protistrany, prepisovanie, kopírovanie, vytvorenie nového priečinka v počítači, uloženie súborov. Sami viete, čo všetko musíte robiť, keď príde nový klient. A toto všetko sa dá jednoducho automatizovať. Zapíšete si údaje klienta jedenkrát cez formulár, a mimochodom vpisovanie údajov cez formulár versus hľadanie presného miesta v dokumente a klikanie myšou, zasa sa vrátenie rúk na klávesnicu a ďalej písanie je neporovnateľne rýchlejšie. Takže zadáte dáta klienta jedenkrát do formulára a následne sa s nimi už ďalej pracuje. Dáta sa uložia do tabulky alebo do databázy, stlačíte tlačítko a systém prideli nové číslo spisu, vygeneruje zápis úvodného stretnutia, hlavičku spisu, plnú moc, všetko s údajmi klientov. Vygeneruje zmluvu zo šablóny, vyplní v nej údaje všetky strany a protistrany, mená v podpisoch a všetky tie opakujúce sa políčka v zmluvách.
Vytvorí podanie na kataster už s údajmi klienta, ktoré boli predtým vyplnené vo formulári. Vytvorí nový priečinok klienta v počítači a uloží do neho všetky novovytvorené súbory. Môže ich rovno poslať na tlačiareň alebo ako draft zmluv klientovi. Možnosti sú neobmedzené. Treba najskôr zmapovať vaše úkony a nájsť opakujúce sa nudné administratívne úlohy. Následne automatizácia predpripraví všetko už pre vašu kvalifikovanú právnickú činnosť. Už len tieto spomenuté úlohy vám vedia ušetriť pri každom novom klientovi približne 30 minút. A pri každej zmluve, ktorú vytvárate pre klienta, tiež približne 30 minút. A keď to vynásobíte počtom klientov, ktorých obhospodárite počas roka, a počtom zmluv, ktoré počas roka pripravíte, dostanete sa niekam na 2 až 2,5 týždňa času. A to už nie je na zahodenie. A kde je umelá inteligencia? Zatiaľ sme sa bavili iba o manuálnej automatizácii, ak to môžeme tak nazvať. Na umelú inteligenciu príde čas, keď si poriešite tieto základy. Keď sa zbavíte tejto nudnej, zbytočnej administratívnej práce. Ako by ste vedeli využiť AI? Príklad. Máte ťažký prípad, potrebujete sa oprieť o predchádzajúce rozhodnutia súdu. Potrebujete vyhľadať adekvátne rozhodnutia, stiahnuť ich ako PDF, prelistovať desiatky strán, aby ste našli ten krátky odstavec, prečo a ako súdca rozhodol v danom prípade. Zosumarizovať si podobné rozhodnutia z viacerých súdnych sporov a pripraviť svoju analýzu. Alebo sa to dá urobiť aj inak. Do vyhľadávania môžete zadať typ sporu, aký idete riešiť, aký stupeň súdu ho mal na starosti, dokumenty, aké potrebujete stiahnuť. Podobne ako to riešite teraz pri vyhľadávaní súdnych rozhodnutí z archívu. Avšak s jedným rozdielom. Po stlačení tlačítka systém sám prejde všetky dokumenty. Stiahne ich v PDF do vášho počítača, je jedno, či je to 5, 10, 50, 100 dokumentov a následne AI prejde tieto dokumenty, vyextrahuje potrebné informácie, urobí analýzu, prehľad, sumár, výstup pre vás a vy sa už potom zaoberáte iba tou presnou časťou, ktorú potrebujete pre vašu ďalšiu prácu. A AI toto urobí za pár sekúnd. A vy si zatiaľ môžete dať kávu alebo zacvičiť pár drepov, robiť niečo pre svoje zdravie pri vašej sedavej práci. A toto je len ukážka, čo a ako sa dá poriešiť s využitím AI. Hoci ako advokáti máte v úvodzovkách rovnakú prácu, každý máte iné zaužívané postupy, iné rutiny, pristupujete ku svojej práci individuálne. Čo je na automatizácii výborné, že sa dá nastaviť presne na vaše potreby. Zmapujeme vaše procesy, poviete nám o tom, kde vás tlačí topánka, ktoré činnosti vás otravujú, nudia, nebavia, zaberajú kopu času. Prejdeme spolu, aké nástroje využívate a navrhneme riešenie šité na mieru, aby sa čo najmenej veci muselo vo vašej činnosti meniť. Avšak, ak vidíme, že činnosti, ktoré robíte, sú komplikované, zbytočne veľa manuálnych a opakujúcich sa krokov, teda neefektívne, povieme vám to na rovinu. Nepotrebujeme byť pred vami za pekných, potrebujeme vám pomôcť zefektívniť vašu prácu a teda ušetriť čas a peniaze. Vidíte už aj vy priestor na zefektívnenie vašich činností? Ozvite sa nám.